Pozdravujem všetkých priateľov islamu. Assalamu alaikum. V nasledujúcej sérii videí sa budem venovať mylným predstavám o islame, kde na základe hlbšieho štúdia prinesiem pravdivé fakty. Inšaallah. Mylná predstava číslo 1. Islám je len pre Arabov. Veľa ľudí si myslí, že islám je arabské náboženstvo. No realita je iná. Viac ako 80% muslimov celosvetovo nie sú Arabovia. V skutočnosti najväčšia populácia muslimov je v Indonézii. Krajina tisícky kilometrov vzdialená od Arábie. Správa islamu je univerzálna a je pre každého. Prorok Muhammad, mier a Božie požehnanie s ním, v jeho poslednej ceremónii povedal, citujem, žiadny Arab nie je nadradený nearabovi. A žiadny nearab nie je nadradený Arabovi. Rovnako ako žiadny Černoch nie je nadradený Belochovi. A žiadny Beloch nie je nadradený Černochovi, okrem cnostnej spravodlivosti. Tieto posledné slova proroka Muhameda, mier a Božie požehnanie s ním nám napovedajú, že nie je podstatné, odkiaľ človek pochádza, akou rečou rozpráva, alebo akú farbu pleti má. Islám je tu pre celé ľudstvo, a to bez výnimky. Všetka sláva patrí Bohu, stvoriteľovi neba, zeme, pekla a všetkého medzi tým. Prajem vám úspešný deň plný lásky, mieru a pokoja. A ak Boh dá, tak sa vidíme na budúce.